Historický sprievod a básne klasikov slovenského romantizmu, spisovateľa, učiteľa aj politika Ľudovíta Štúra si takto uctili pri jeho rodnom dome v Uhrovci. Náš najvýznamnejší národný buditeľ sa spolu s Jozefom Miloslavom Hurbanom a Michalom Miloslavom Hodžom postarali o kodifikáciu spisovnej slovenčiny. Ľudovít Štúr bol podľa historikov nielen osobou, ktorá je zodpovedná za existenciu slovenčiny ako spisovného jazyka, ale aj politik a vedec. Najväčšou zásluhou je však jeho odkaz. Vytvoril ucelenú generáciu Štúrovcov, ktorá ako keby naprojektovala slovenskú modernú budúcnosť a všetky tie inštitúty, ktoré poznáme ako Slovenská národná rada, Matica Slovenská. Tá jeho osobnosť, ako sme mali aj dnes možnosť počuť, je to aj odkaz teda pre mladých, bola silná, bola presvedčená. On okrem všetkých tých funkcií, ktoré mal a bol, a to všetko, čo dokázal, okrem toho ešte písal aj básničky. Lež už hory onemeli, ladné spevy odleteli. Slovenčina sa od čias Ľudovíta Štúra mení. Mladá generácia do nej vkladá rôzne slangové alebo anglické výrazy ako cool alebo hater. Ako by to možno na to podľa vás reagoval Štúr? Ja si myslím, že by bol veľmi prekvapený a možno, že by bol veľmi nešťastný. Podľa mňa by na to reagoval pozitívne, pretože ten jeho projekt, čo on vytvoril, tak sa rozvíja ďalej. V škole trebárs učím a niektorým slovám ani my nerozumieme ako učitelia, čo teraz deti používajú. Podľa šéfa Matice Slovenskej by však Ľudovít Štúr bol rád za to, že sa náš jazyk rozvíja. Myslím si, že by vôbec neprotestoval proti tomu, aby niektoré cudzie slova sa vnášali do slovenčiny, ale samozrejme so zachovaním slovenčiny, ako ju poznáme dnes, teda moderného uceleného jazyka. Rok 2025 je vyhlásený za rok Ľudovíta Štúra. Pri príležitosti uctiť si jeho odkaz a neoceniteľný prínos pre slovenský národ sa koná pravidelne každých 10 rokov. Boris Novotňák, Slovenská televízia.